Pán generál, vedúci katedry telesnej výchovy a športu, pretekári sú nastúpení na otvorenie 9. ročníka medzinárodnej športovej súťaže Allrounder. Vážení hostia, ctení pretekári, budúci šampióni, dovoľte mi, aby som vás všetkých privítal na tomto podujatí. Chcem vás všetkých privítať na pôde Akadémie ozbrojených síl. Som rád, že sa zapojila aj čestná stráž prezidenta Slovenskej republiky po prvýkrát. Všetci rozhodcovia dostali úlohy, že aby boli fair, aby zabezpečili pravidla fair play. Som rád, že ste tu a nech ti najlepší zvíťazia. Ďakujem moc krát. Ďakujem. Granát, ktorý dopadne vpred a dokotulá sa dovnútra, nie je zásah. Keď dá takto ruky na kríž, znamená, že trafil druhý granát, čiže máte výsledný čas, ktorý ste čistí, ktorý ste zabehli. Rozhodcovia! Vpred! Vpred! Poď! Zaber, to je ono, preskoč! Vpred! Poď, zaber! To je ono, perfektne, poď! To je ono, poď a klady! Dobre, super, nepozeraj sa za seba, poď hore! To je ono, poď! Poď, skús zabrať! To je ono, a teraz, poď! Poď! Vpred! Odpíš sa, poď! Vážo! Dávaj tú bariéru! Poď! Paráda! Vydaj! To je ono! Poď, super, ano! Takhle děláš! Dávej! A teď už se rozběhni! Už makej! Nevadí, dobre! Poď! Zaber! No to je ona! Poď! Zaber! Super! Poď! To je ono, poď! Peťo, povedz! Granát! Áno, bež! Poď, zaber! Poď, bež! A hop! Super, paráda! Rovnako ste, poď! Dobre. A ešte hop! Pekne! Poď! Zaber! Nazad! Naďojo! Poďme! Naďojo! Ukludni! Super, Boris, paráda, ideš! Všetko do toho, poď! Poď! Nenechaj sa stúhnuť! Poď už to rozvieť! Pekne! Dobre! Poď! Poď, zaber! Stáneš! Poď, dáš ho, poď! Dobrá, makaj! Nič! Super! Pekne je tam, poď! A ideš! Teraz pridaj, poď! Dýchaj! Dobre, kľudne, len dýchaj! Tak, vydýchaj! Dávej! Pekne, a poď, trafil si! Aj Bože. Nepokádaná, záber, ideš dobre! Ide o čas, ideš dobre! Dobre ideš! Nezos! Poď! Prvý hod! Máš čas! Hod! Kľudu si ho dobehol. Nevadí. Poď! Dobrá, nevadí, poď! Poď, Mendy!
Makaj, dobehni to, poď! Ľudne, dobre ide, paráda, paráda. Odbehni to. Pekne ide, super. Poď. Dýchej. Chvíľu, je to tvoje, poď. Makaj. Poď, super. Poď. A hore. Máš sprint! Makaj! A ideš, poďme. Poď! Paráda! Ideš! A ideš svoje, poď! Máš to dobre, výborne, poď! Poď! No Jončo! Poď! Még a végén óvatosan! Ez az! Futsz! Álljon! Pojď! Klidu, dýchej, výborně. Pojď, klidu. Ide, dobre! Pojď! Výborně. Výborne, to luxus, a poď, tohle je istoта. Pojď, kládí! Výborně. Poď už na konci! Makaj! Poď! Pekne. Neboj toho, poď. Rovčí na lavičke a makaj! Jedna, tu sa opočítavalo, sedí odpodní. Toto je mínus. Pretekári budú pripravení. Štartové povely budú prvému pretekárovi. Čo sa týka oblečenia, všetci budete mať namočené. Komplet celé vrch spodok bude namočený. Dráha číslo 3, Budapešť. Na miesta! Kubo! Čevo 5 metrov! Évek óta járunk ide a Liptovszki Mikulásra, erre az Allrounder típusú versenyre. Nagyon szívesen veszünk részt ezeken a versenyeken, hiszen azok a hallgatók tudnak együtt versenyezni nemzetközi szinten, akik tulajdonképpen egy hajóba eveznek itt az Európai Unión belül. A második kérdésre a válaszom az, hogy speciális felkészítést csak a raftinghoz készítettünk, az összes többi felkészülésünk az gyakorlatilag egyébként is az órarendbe betervezett óráknak megfelelően készültünk fel. Tehát ugye a hallgatóink minden fél évben meg kell, hogy méressenek, tehát különböző számokból megméretnek, 3200 méteres futás, fekvőtámasz, felülés, függeszkedés, speciális rész is van az akadálypálya, tehát nyilván ezekkel tudtunk felkészülni, illetve a Dunán egyszer eveztünk a gyerekekkel, hogy mégis egy kicsit a csapatszellem ki tudjon alakulni, egyetlen egy alkalommal eveztünk a Dunán. Megmondom őszintén, és ezt talán te is láttad tegnap az arcomon, hogy egy kicsit el voltam keseredve.
az eredmény tükrében én jobbat vártam a gránáthajítást, illetve az akadálypálya vonatkozásában. Aztán a lövészeten egy picit tudtunk javítani, ami már egy biztatást jelentett a kadétok számára is, meg számomra is természetesen. És aztán én annyit mondtam nekik tegnap este, hogy innentől már csak 2 tusa van hátra. A 2 tusa pedig ugye a hegyi futás, illetve a rafting. Erre próbáljanak koncentrálni, gyűjtsenek maximális erőt, és aztán gyakorlatilag ezzel a mentalitással tudunk jó eredményt elérni. És én úgy érzem, hogy eljutott a fülükhöz is a futásnál, amennyire csak tudták, oda tették magukat. Pojď, Krista, pojď! Dobre, pojď! Lipton. Arra. Je vás 6? Jednotky dokopy, aby som videl, že vás 6. Aby sa nestalo, tam choďte, tam sa za ním. Dvojky kompletne, 6? Dobre, sme v lajne. Časomerače, Janko, máš stopky nachystané? Pripravte sa.
Samozrejme, na takúto súťaž sa nedá prísť bez prípravy. Je to náročná súťaž a príprava prebiehala niekoľko mesiacov. V podstate ako každý rok sa snažíme obsadiť tie popredné miesta, taktiež sa nám to v minulosti darilo a radi by sme si odviezli nejakú medailu z tejto súťaže. Som spokojný, prvé 3 súťaže nám dopadli veľmi dobre, trošku sme pokazili streľbu a pevne verím, že teraz v behu si to zase polepšíme. Ako čestná stráž prezidenta sa zúčastňujeme športových podujatí vlastne v rámci ozbrojených síl všade na každom odvetví športovom. A už minulý rok vieme o tejto súťaži, ale pracovné povinnosti nám nikdy nedovolovali sa zúčastniť v týchto termínoch, ale v podstate tento termín konečne sa mi podarilo vybaviť tak, že nemali sme nič, čo sa týka pracovných povinností. Mohol som dať konečne dokopy družstvo, ktoré je konkurence schopné, takže veľmi radi sme konečne prišli aj na tento pretek. Ambície boli také, že išli sme do neznáma, v podstate disciplíny síce sme poznali, ale prekážková dráha a ten hod granátom, streľba zo vzduchovky, aj keď strieľame, ale je to iný druh streľby a hlavne rafting, tak to je pre nás úplná neznáma. Takže s ambíciami, naše ambície boli neskončiť posledný. To sme si dali ako cieľ. A sme radi, že po prvom dni sme na tom tak, ako sme a bojujeme o medailu, takže... Koľko sme tu z Bčka? To nie je pre mňa. Kúkaj na šéfa, kúkaj, jak je dobrý. Hop, dobre, máš to za sebou. Poďme na slnko tam. Prvých poradí sú AOS 2 a Budapešť. Môžu si zobrať rafty z tohto priestoru, presunúť sa hore. Vypadal z lode. Sa mohol vymeniť so šepom. Prečo tak? So šepom. Ja som videl fotku práve. Nie, so šepom. Hop! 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 Hop!
do nich chceli, veď vypadal pokyn, vyťahnite člnkom. Na túto súťaž viac menej to bola moja iniciatíva, keďže už som tu pár rokov predtým súťažil. Povedal som si, že uvidíme, chalani mali dobré výsledky z telesnej, či to zvládnu. Ambície sme mali také nebyť poslední, no bohužiaľ tie výsledky sú také, že sme na tom chvoste, ale aspoň nabereme skúsenosti a v iných ročníkoch by sme to mohli posunúť do vyšších sfér. No uvidíme. Musíme si vytvoriť podmienky na ten šport na tom útvare. Prehodnotím to s veliteľom a uvidíme, ako sa to bude dať ďalej realizovať. V zámysle bola príprava, avšak teraz je dosť cvičenie, tak sa plnili úlohy a nikdy sme sa nenazbierali všetci, tak len minimálna. Deň predtým sme si vyskúšali granát a takto, ale fakt individuálna, čisto. Kto chcel, chodil behávať a bolo vidno, že aj tí chalani nemali to ramo dráhu, lebo u nás na útvare to nefunguje. Aspoň si to pozreli, vyskúšali. Chcem vám poďakovať za váš entuziazmus, za to, že ste dodali všetko. Najviac ďakujem samozrejme Akadémii ozbrojených síl, lebo naozaj mám z toho úprimnú radosť. Je to už tretíkrát po sebe, čo sme získali prvé miesto, takže o to viac si to vážim. Obhajoba prvenstva je vždycky ťažšia, ako dosiahnuť víťazstvo. Nám sa po skúsenostiach podarilo zostaviť znova manšaft, ktorý je konkurencieschopný tým našim najlepším súperom, ktorí vždycky pravidelne sem chodia. To znamená pretekári z Brna, pretekári z Maďarska. Na 6. mieste sa umiestnilo družstvo VU 9149 Trenčín. Blahoželám krásnemu 6. miestu. 5. miesto Čestná stráž prezidenta Slovenskej republiky. 4. miesto družstvo Národnej univerzity Budapešť. 3. miesto obsadilo družstvo Univerzity obrany Brno.
Na druhom mieste družstvo Akadémia ozbrojených síl Liptovský Mikuláš 2. Blahoželám, urobili ste mi obrovskú radosť, som na vás nesmierne dobrý. Šéfe. Blahoželám, ste dobrý, Už nesmieš. Ale je dobrý v športe. Víťazom súťaže sa stalo družstvo Akadémie ozbrojených síl 1. Šampióni sa treba pokloniť, takže ste dobrí, ste najlepší. Blahoželám. Pán brigádny generál Karel Krádov. Na prekážkovej dráhe dosiahol najlepší výkon uličný Daniel z družstva Akadémie ozbrojených síl 1 časom 1:052. Ja som to pokašľal s tým slagánom. V streľbe dosiahol najlepší výkon Frandel Ondrej z družstva Akadémie ozbrojených síl 1 v polnom behu. Keď je človek víťaz, tak sa cíti neskutočne, to je neopísateľné. Tak bolo ťažšie ako minulý rok obhájiť toto prvé miesto, pretože úroveň sa zvýšila alebo zdvihla. A v každej jednej disciplíne v podstate sme museli mať lepšie časy, aby sme skončili na tom lepšom mieste. Superi boli kvalitní. Aj keď mali trošku nevyrovnané výkony a v tejto súťaži je potrebné mať v každej disciplíne vyrovnaný výkon, ale naozaj nebolo to ľahké vyhrať. Tak pre mňa osobne možno to plávanie, tam som mal trošku krízu a predtým si myslím, že asi granát, tam sme trošku pohoreli.